Po dlhšej prestávke na mojom YouTube kanáli Jeden deň ako práve začína. Popijeme sa! V tejto časti sa pozrieme na extrémne množstvo tuku, v ktorom ucítiš naozaj všetko. Ocitneme sa po kolena v koláči, ktorý ti chutiť ani voňať určite nebude. Nájdeme ponožky a iné veci na mieste, kde by si ich naozaj nečakal. Tam je normálne, že ponožka! Nech sa páči, extrémne voňavé Jeden deň ako práve začína. Ahoj. Čavičko. Čau, Mišo, čau. Ja som Mišo. Vítaj u nás. Čauko. Konečne si sem došiel. Dneska máme pre teba pripravené špeciálne práce. Prvé, čo pôjdete urobiť, budú lapače tukov v Alparku. Lapač tukov vyzerá... Čo to je? Je to niečo kanál? Zabudované pod zemi. Je to súčasťou kanalizácie, áno. Super. A to druhé? To druhé je tiež súčasťou kanalizácie, bude to väčšie, voňavejšie a bude to exkluzívne. Takže už sa len priprav ty. A... Čiže som pripravený, či? No, tak ak tu máš jednorázové oblečenie na dneska, tak to je super. Páči? Dobre, môžeme ísť. Ja som v živote indy kanál neotváral, jak sa to... Nevadí? Tak. Z opačnej strany skúsme. Nepôjde? Moment. No, mňamka. Dobre, krompáč môžeš položiť, ideme napojiť hadice. Hadice. Dobre, dajme červenú. Ty kokos, to je kandel. Počujeme sa! Dobre. Ne, najprv musíš dať, ne? Najprv musíš dať túto. Aha. Najprv dáš túto, potom túto a zavri ju. A zavri ju. Tak. A čo teraz s týmto? To, ponor tak, nejakých 15-20 cm a pomaly budeme ťahať. Moment. Áno, normálne to cítim, jak to začalo. Áno. Čo to čistujem vlastne teraz? To je lapač tukov. Lapač tukov je zariadenie, ktoré v podstate má za úlohu zachytiť tuky z gastroprevádzok, čo sú napríklad školské jedálne, reštaurácie, bufety, vývarovne. A je to vlastne taký medzičlánok, ktorý je namontovaný medzi tou kuchyňou a vlastne tou kanalizáciou obecnou alebo mestskou. Teraz treba rozbiť ho, vyťahni tak, keď sa takto nasaje. Počkaj, fakt tak takto, musíš, akože tak, také husté? Áno. Ale to už je spodok, takže toto je, to je v pohode. Tam je iný bordel na tom toto spodku. Toto je v pohode, idem. To sa tam všetko zmestí do toho jedného, tak? Áno. Aj viac. Aj viac? Aj viac. 13 kubíkov. 13 000 litrov tuku. Môžeme vysať do tamtoho veľkého auta. Ťahá? Neťahá. Neťahá. Neťahá! Zapni to sem. Zvini to. Jožo, otvor! Dobre, zavri! Dobre? Daj dole. Dobre. Dobre? Dobre. Budeme musieť doniesť rebrík, ideš dole, kamene vyberieš, veľké, a lopatou musíš nahrnúť všetek ten bordel vlastne do hadice, ktorá to odstaje. To musíš vážne? Áno. No super, tak doniesť rebrík. Takže idem dole. Áno. Veľké kamene dáš do kýbla. Dobre. A všetko ostatné zhrnieš k hadici s lopatou a odstaje to, dobre? Dobre. Ja som chorý! Nemáš sa čo? Máme na tých potkanúť. Áno. Ježiši Kriste, chodte do reči. No. Tak potkaní? Nejsú. Iba niekedy. Zabijem vás. No počkaj, veď ja rebrík vyťahnem hore. Ne. Áno. Ježiši Kriste, nie. To ti bude zavádzať. Prečo mi to robíš? To ti bude zavádzať. Nebude. Iba veľké kamene. Lopatu. Teraz lopata. A všetko zhrňaj k tej hadici, hej?
Tak. Výkonný. Ja ti to podám. Počkaj, idem zobrať špagát, lano. Môžu ma tu nechať, že počkaj, idem zobrať špagát. Cíti sa hrozne. Haló. Moment. Haló. Haló. Spracovanie týchto tukov je v podstate, končia buď v bioplynových staniciach, alebo v kompostárňach. Ty kokos, to je kandel. Fuj. Ty kokos, to je kandel. Však z toho sa normálne parí, to je tvrdé. No, to musíš jak... tak rozbiť, presne tak. Čože? Áno. Tak, vážení priatelia, jeden veľký Big Mac, hranolky k tomu. Nech sa páči, tak toto vyzerá. Paráňa, dúfam, že tam nebudem musieť ísť donútra. Oho, to teda budeš musieť. A tu je neporovnateľný rozdiel medzi dvomi lapačmi. Medzi dvomi lapačmi. Určite v týchto lapačoch tukoch, ako nerobí, teda nemali, nepatrilo by tam, alebo sa tam nemalo by dostať, čo je plastový príbor tam zvyknú byť, servítky, sáčky a vlastne anorganický materiál, ktorý vlastne tam nepatrí, lebo sa potom je problém so spracovaním toho odpadu. Toto sú zvukové efekty, také ani v Hollywoode nespravia. Vieš čo, ale jak to robím, že to dýcham už asi 20 minút, tak mi to prestáva vadiť. Drzle na jednom mieste. Ale krásne si to rozriedil. Áno. No budeš musieť ísť dole a... Lopatovať do hadice? No budeš to musieť rozbiť, lopatovať do hadice. Vraj si mám dať overal. Jedne tak. Dobre, ja vyťahnem rebrík. Toto je fakt tu. A skús to tak zhrňať tej hadici, no. Ten kameň daj tuto hore, daj ho sem hore, potom ho vyťahneme. Tak, tam. Prihrňaj to k tej hadici, lebo takto máš toho tam strašne veľa. No a teraz to tam rozbíjaj pri hadici, vieš? Tak. Neboj sa, ono to pôjde. Tak, tam. Ide mu to fantasticky. Ide, je perfektný. Keby ťa náhodou slabo platili, tak môžeš prísť robiť k nám. Super, díky. Na to, že si tu 2 hodiny, ty to ide super. Počkaj, stoj iba tu, hej. Smrdím. Strašne. Ideme sa prejsť do oparku? Strašný kandel a mazlavé, to je úplne celé, to je hnusné, mazlavé, odporne to smrdí. Smrdí to ako nejaká grcka s prepačením za výraz, ktorá je zmiešaná so všetkým možným a je to proste nechutné, úplne nechutné. To je normálne, že tuk, hranolku som tam videl. Sme na hraničnom prechode Brodskej a ideme vyťahovať žumpu. Žumpu, normálnu, klasickú žumpu, kde všetko. Prečerpávacia stanica vlastne slúži na zhromažďovanie viacerých vetiev odpadu, teda splaškových odpadov. Ty si bol čistiť tzv. Koláč v prečerpávačke, ktorý vzniká tým, že dlhodobo sa stať odčerpáva čerpadlami len tekutý materiál, teda voda, a zostane tam neodčerpateľný hrubý materiál, ktorý treba takto pracne, ručne a vlastne našimi zariadeniami odstačne dostať. Denis, čo ma tam dole čaká? No čaká ťa tam asi tak pol metra bordelu, možno že aj viacej, ktorý treba vylopatovať. A počkaj, pol metra po kolena tam bude? No, ale urobili sme ti tu miesto, takže budeš môcť stať. Tam budeš mať počlenky vody, áno. A odtiaľ my ti dáme dole túto veľkú hadicu a budeš pomaličky z lopatou ukrajovať z toho bordelu a budeš to dávať tie hadici a ona to vysaje, dobre? Aj v tomto prípade hovno prináša šťastie? Áno. A šlabíva tam, kde je voda, dobre? Tam, kde je relatívne sucho, tam nešlab.
Čo ti jebe? Čo je? No, toto je omáč. Toto je materiál. Ej, bežeci, kamaráde. Toto je materiál. Neboj sa. Bože, však to je hlboké. Není až tak. Hovorím, do vody sa musíš postaviť. Dobre, pošlite mi hadicu. No nemôžeme ti, kadiaľ ti ju pošleme. Však tu, tak Rebrík musí ísť von. Ne. Vážne ti hovorím. Ne. Tam si sa, on sa postav, kde je voda. Tam, tak. Ja ti niečo dáme, aby sme to vedeli vysiť. No, neboj sa, za chvíľu tam bude hadica a už je to dobre. Schovaj si hlavu, ne, nenapravaj. Schovaj si hlavu. Dobre, daj mu to tam. Prichyť ju, tak. Dobre ti to ide. A teď budeš makať jak červený. Problémom sú práve veci, ktoré by sa tam nemali dostávať. Najväčšie problémy v podstate nám spôsobujú predmety, ako sú kúsky odevov, trička, ponožky. Ponožka! Tam je normálne, že ponožka! Ďalším takým fenoménom v súčasnosti sú vlhčené utierky, ktoré sa nerozvláknia v tej vode, zachytávajú sa v kanalizácii a vytvárajú rôzne štuple, ktoré potom narastajú a obchajú celú kanalizáciu. Prosím vás! Nedrpte tie vlhčené obrúsky do tých záchodov. Takto to potom vyzerá. Lebo toaletný papier sa rozmočí, ale vlhčené obrúsky nie. A ja to tu potom musím, Krista Boha jeho, aj s hovnami. Aha. Bolo ticho. Men. Ešte najhoršie, keď sa ti šmýkajú gumáky pod hovnami. A ku podivu, tu není až taký smrad, jak bol smrad pri lapači tukov. Akože tuto to relatívne nesmrdí. Stojím síce na hovnách, ale nesmrdí mi to tu. Dobre. Takže našemu dnešnému pomocníkovi, malému Mišovi, za dnes dávam 10 bodov z 10. Denis, akože, poviem ti to takto, je to fakt veľká masa, čo tam je dole. A fakt klobúk dole pred vami, chlapi, že toto zvládate, lebo ja som tam bol koľko? 10 minút ani možno nie. Tak nie. Vysal som možno tak meter krát meter, je tam toho ešte asi 10 metrov, a som unavený jak hovado a potreboval som sa naozaj už nadýkať trošku čerstvého vzduchu. Som celý od... nechcem vedieť od čoho radšej. Ďakujem, že som s vami mohol teda stráviť jeden deň ako a vyskúšať si toto povolanie. Vy to sledujte, zdieľajte, komentujte a lajkujte. Čaute.